nové videjko z Robloxu a ideme si zahrať do faka, to je jedno. Ideme si zahrať Breaking Story, alebo teda aj keď ideme survivovať čak uvidíte vy sami. Dobre, vybral som si decko, lebo decko, why not? Nice. Ja som vystúpil. No, nastúpim a počkám, dokedy prídu aj ostatní. No, a nevyzerá, že by sa nejako moc ponáhľali. Ja som stiaľ samozrejme tohoto macika. Ja som znova vystúpil, lebo nie, neodchádzajte. Dobre, som tu. Ešte sú tu 3 voľné miesta. Takže už iba jedno. A odchádzam. Bye bye. Breaking Story. Dick, super. Dobre, poďme, načítaj sa. Cracky for presents Breaking Story. Poďme, načítaj sa. Roblox Story Game. Keby naliali do nádrže Red Bull, tak by to bolo rýchlejšie. Len oni tam naliali úplne nič. Jo, poďme rýchlo, ideme vyrabovať celý barák. Jabko. Dobre, tam nič nie, idem toto vyrabovať. Peňažky. Nič. A kde je všetko? Ja si dám rovno jabko potom. A najprv je taká misia, že musím vyrabovať celý barák. Skoršie než to ostatní vyrabujú. Ja sa idem ubytovať sem, lebo tuto je notebook. Nič? WTF? A oni to tu nemajú nič tiež. Cookies. Jabko a ďalšia cookiska. Dobre. A tuto ešte tieto šuflíky. Nič tam nie je. Ja si dám teraz jednu kukisku, druhú kukisku, jedno jabko, druhé jabko a mám zarobených $30. Môžem spláchnuť? Ale hlavná vec je toaletek môžem otrhnúť, ale spláchnuť nemôžem. OK, tuto. Hej, vyhoďte ma tam hore, volakto. Boss. OK, tak asi ma tam nikto nevyhodí. Dobre, musím pokračovať v preskúmavaní baráku. Počkaj, za obrázami môže niečo byť. Obraz za tým už není. Ani za tým. Čo? Aha. No, mne sa zdalo, že tam proste napísali tipci, že za týmto obrazom niečo je, ale tak asi za tým úplne nie. Za týmto tiež nič. A ešte tu je jeden obraz. Je to ešte jeden. Tuto je voľačo. A to si máme ukuchtiť. No nejako chtiť nebudem, lebo ja voľačo ukuchtím a oni mi to vyžerú. No, nič tam není. Matička. Čau.
Ó, ona ma kusla. Lamačka. Kuj to. Basement je otvorený. Bigaha pizza prišla. A stále je tam mačka. Ja ho nemám rád, tú mačku. Mačka je zlá. Ak soplík mám. Nemám. Nie, ja som stále tu staknutý. V černo-čiernej tme. Ok, dobre. Poďme, zdrhám. Máme prepicočku. Len tak som ho získal. Čau, bacon. No, ale má pizzačku. To je super. Vonku sa nič nedieje. A tam je terasa voľaká, park. Tam je pieskovisko, bazén. Prečo nejdeme? Ozaj prší, no. Máme 5 sekúnd, čo sa bude diať. Čo sa deje? No, čo sa načítava v telke. Emergency broadcast. Hopa. Nejaký Anonymous, nejaký hackeri kradnú a ničia Robloxové hry. Okej. Ne. Scary, nie. Ale čo sa deje? Taká veľmi seka ešte. Dobre, ja idem tak, kde. Tak ide, dobre. Kde sú všetci? Dobre, oni idú hore. Idem za vami, počkajte ma. Ja tu si idem haškať. Ne, oni ma tu nehali samého. A bacon! Jo, bacon tu je so mnou. Bacon je frajer, on ma nenehal skápať. Samozrejme ešte nemáme žiadnu zbraň. Čo je škoda. Za Robuxy sa dá kúpiť zbraň hneď. No to si robíte prdel. Na nás. Tadá. Bacona som tam nehal. Ne, typek ma bachol. Dobre, typek už zdrhol. Fú, rozbili okno. Ojojoj. Jo, teraz ideme barikadovať. Poďme, otvor sa. Plenky, poďme, idem. Okno hneď zabarikadované moje. Aby nám to nefúkalo a zároveň aby sa tí zase nechodili. Dobre. Takže hento okno je tiež trocha zabarikadované. Ideme ešte na toto. Tak. Samozrejme musí to byť veľká kvalita na tom okne zabarikadované. Aby proste nespravili, že haja a bude to rozbité. Ok, dobre, takže rabujeme. No, neviem, henta mi to nejde dať nejako, ale... Toto ide ešte. Dobre, takže hento okno už je zabarikadované, aj toto už je. Idem to sem ešte barikadovať. Aha, aj týchto to napadli už. Oni to majú kamery na tom notebooku. WTF? Ja chcem mať kamery na notebooku, však my máme notebook v izbe. Ok, dobre, ideme ešte toto zabarikadovať, aby sem náhodou neprišli.
Tadiaľ to ešte idem. Hlavné dvere. Tak. Samozrejme to potom budeme musieť dať dole, keď sa budeme ešte stále to dostať preč. Ale to nevadí. Aspoň budem mať takúto ochrannú dvere. Samozrejme vyzerá to, ako keby tam raní ich nebolo. Tá mačka ma tu sere. Hento okno ešte zabarikadujem. Ale túto kuchyni ešte nedobarik... Aha, tak už tam ide dať. Či ide ešte? A ide tam ešte. Dobre, takže dal som tam. Neviem, prečo sa mi to laguje, keď si to chcem dať, ale najprv musím do toho macka a potom, až potom. Jo, a ten typek má medvedia. No super, sme spravili great job. Jo, ja som najviac hento. Ja som najviac protektoval barák. Kakal 168. To je banger. No tak. Ešte 3 posledné kusky pizza sú tu. Rýchlo. Ja si sadnem tu. A teraz to vyzerá, keby som tam aj nebol. Dobre, trochu. A teraz som tam. Som taký maličký oproti ostatným. Aha, aj tá typka je väčšia než ja. OK. Ne, ja som si... Jo, mám pizzošku! Ja som vyhral 3 posledné kusky. Teda jeden z tých 3. No super. Poďme rýchlo naspäť. Ešte tak svetlo. A dobre, ale oni sú tu. Dobre, schovať sa. Ja nechcem spať tu, ja budem spať tuto. Jo, ja mám full. Asi macka do ruky a idem spinkať. My sme tu same 2 decka. Pizza, dobrá. Dobré meno. To je frajer. Sa bojím, že nás... Oni sú tu! Jak vieš, že som tu? Nechaj ma na pokoji. Ja spím. Spí. Čo sa deje? Oni zmizli. Oni proste zmizli. Otvor. Počkaj, oni rozbili to. Jakže rozbili to okno, že ma zabarikadovali. Máme dole. Aha, tu sa dá schovať. Takto. Som schovatý. Ale nie... Môžem... No. Čo sa deje? Ja sa iba modlím, že to dám a proste vyhrám celé toto a... Dík! Čo to? Jedete všetci sem. Sem jedete všetci. Dobre, ja som za vami, aj. Nemám absolútne čo sa jedná, ale ja si im pozriem shop. Ja chcem byť officerom, ja nemám toľko veľa hento robuxov. Škoda. Ale čo sa deje?
Čo to beha tu? To je typek? Nejaký? Čo to je? To je ten Scary Larry! Hej! Čo tu robíš? Ťahaj. Dobre, zdrhám. Čau. Ja chcem vidle. Jo. Ja mám vidle. Tu je bejsbalka. Jabko. Tu je pačidlo. Vrenč. Keš, tu je hore keš. Hore to môžem poodsúvať, okej, dobre, tak budem asi odsúvať. Možno sa bude pod niečím niečo nachádzať, neviem. Aj, tuto hore. Čo tam je? Tam je veľký kód. 2172. To si musím tak kde napísať, aby som si to zapamätal. Choď preč, ty mačka jedna. Ty kúšeš iba. 2172. Zapamätajte si to, napíšte to do komentárov, že 2172, lebo ja som sprostý, okej? 2172. Wow! Ja som tu sám? Nechod na mňa! Tak ty poď, dostaješ vidlami. Tak ty poď, ja ťa dobijem, ťa psa. Money, to je money, keš. Tak ty poď, jen ti pomôcť. Vidlami ho ubijem. A keby aj tá mačka nám vedela pomáhať, to by bolo dobre, by škrabala a žrala. Wow, ale ty mi dávaš ako celkom dosť. Jak vieš, že som tam? Akože... Pomôc! No, a super, a ma zabije. Ok, dobre, takže to bolo dnešné video, všetko sme skapali. Na čo som klikol? Ok, dobre, takže to by bolo dnešné video, všetko, vidíme sa o ďalšieho a papa.